Nehituj ma. Toto je prvý slovenský manhunt na Slovensku. Bude ma hantiť Tommy V 9533 a tu je. Má lepšie veci síce ako ja. A ja mám 20 sekúnd náskok, tak môžem? Takže idem. Musím to úplne bežať. Pôjdem tadiaľ, lebo mám pocit, čože tam bude. No poďme. OK, už ide. Nepoviem ti, kde som. Však tam máš dole kompas, tak ten môžeš využiť. OK, savana. Bež. Aha. Keby ste sa pýtali, čo má Tommy V, tak má diamantový meč, chleba a celý full iron. Yes. Vesnica. Len tak, hráme to na easy. No, poď. Nepoviem. Ale máme aj keep inventory, takže... Kamo. Česká. Jedlo. No, uhlie trkať. Chleba máme dosť. A prase. Čau. Ideme zabiť golema. Je, tu je. 3, 4. Jau. Ako? Ako to? A vidíš? OK. Poplach. Sprintujem. A ako každý manhunt, môj cieľ je... Ja som utekol z dediny. Problém, nemáme tu ovce. Ja som v inom biome, ty si na savane. Potrebujem vyťažiť drevo a potom idem. Však sa pozrieť na ten kompas, čo máš dole, akože. No lebo musíš nameriť, no, a choď. Možno, že vyhrám, neviem. Počkajte. A ideš. Tak. OK. Crafting table. Však sú to aj zombici však. Ja to mám ťažšie však. Ty máš o mnoho lepšie veci. Nemám lepšie veci. Tak sa schoď vyspať do dediny. Ja si vlastne zabudol zatiaľ zobrať posteľ. Poďme... Máš keep inventory, takže keď zomrieš, tak máš veci. Nezabudni. Keby si nemal veci, tak to mám 100% vyhraté. Keby som ani ja nemal veci.
OK, ja už som vo vesnici. Šprintujem. Ide sa spať, ok? Poď spať. Poď spať. Môžeme ísť spať. Máš posteľ? OK. OK, ja spím. Ja som v dedine, takže... Ja už bežím. Nezabudni na ten kompas, čo tam máš. Počkať, ja mám plán, ja viem čo, robím si. Ja si idem naťažiť už konečne ten kameň, nech mám lepšie veci, ale nakoniec železo. No poď. Loďka. Neviem, na čo zabíjaš tie kravy, keď máš jedlo. Nezabudni na hunger bary. Čakať, ja sa idem ešte na chvíľku. Nie, ja viem, kde si ty, ja viem, počkať. Kde si? Hm. No ja viem, kde som. Tak to viem, kde si. Ale 100% kde si blízko mňa. Ja som to videl, ako si bol mega blízko mňa. Len taká vec, som v dedine. Takže ti odporúčam tam ísť. No... Raz, dva, tri, ešte. Nezdrhaj. Up. Raz, dva, tri. Ok, poď. Si tu. No tak. Oh. Som bez sekery. Ok, dobre. Mám ho. Ja už zdrhám z vesnice. Nepoviem ti. Ale za chvíľku chcípnem, aspoň to tak vyzerá. A nezabudni, že môžeš mať šancu vyhrať. OK, no poďme craftiť. Mám crafting table, dobre, ten mám. Nezabudni používať ten kompas. Pozri. Počkajte. Tam som niekde. Dobre, ja som musel poradiť, lebo on to asi sám nezvládne. Chudák, to mi vie. Poď sej. Dobre, poď. 3 mám.
Belík. Štít. Nie. Mi chýba jedno drevo. Čo? A ja. Nie, ja potrebujem. Ty ma máš. Ty ma nájdeš. Ja zdrhám. Ja presne viem, kde si. Dobrý nápad, ale teraz nie. Ja nemám čas. Ja zdrhám. Pomoc. Ja viem, kde si. Ty ma nájdeš. Ja som akože na Manhunt trénoval. Takže mám nejaké skúsenosti a som aj dobrý. Nie, ja som tam nechal crafting table. Akože fakt, no nie. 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 Čo? A nie. Ja mne došlo drevo. Takže problém. A nemám už ani... Nie, ty si v tom lese? Ty si fakt v tom lese, no nie. No, konečne si využil ten kompas, že? Musím ísť od teba OK, mám kbelik s vodou, čo je mega dobré. Mám kbelik s vodou, mega dobrá vec, ktorá sa... pekná kejvka. Možno, že tam pôjdem ťažiť, neviem, ale najskôr. Čo? Využívaj kompas, nezabudni. Ja som v džungli, takže asi ťažko. Drevo. Musíš sa nejako dostať do džungle. Čo? No tak choď hľadať pyramídu a prídeš. Keď akože nemáš, to nie je to zlý nápad. Počkaj. Ale z toho mým 2TV budú vychádzať aj iné videá. Aspoň, prosím. Lamu? Lamu? A ja papeluška. Krampač. Au! Ja takmer zabil zombík. Kamo, nie. Ja musím nejako zabiť. On zomrie už. Zhor. Á, zomrel. Healuj sa. Musíš mať väčšie šťastie. Poč. Ja si idem nakažiť šutre. Ak sa mi podarí dohrať Minecraft, tak to bude asi zázrak. Ale ak chcípnem... Využívaj kompas. Ono, že musíš ísť dozadu. Kúsi za seba. Musíš sa nejako dostať do tej púšte. Či nie, do tej savany, vieš. Nič. Skúsa sa do savany a tam nejako do džungle. No, že sme tam blízko spawnu, ako tak. Dobre, počkaj. Kde mám crafting table? Dobre, počkaj, koľko mám šutrov? Až kým nenájdeš ho. Dobre. Meč. Ešte nemám uhlie. Cez čo ale? Možno, neviem.
Ukáž? Asi áno, išiel. Nie, nešiel. Áno, toto. Lopata. Nezabudni používať kompas. Ok, ja si idem nakažiť bloky, asi. Ja sa potom skúsim k tebe dostať. Ty sa blížiš. 100%. Dni ubehajú. Už sa smieva, takže... Ideme sa vyspinkať. Ty ideš? Počkaj, ja mám posteľ tu. Tebe? Poďme spať. Ani ja. Ja už môžeš. Ok, poďme. Ty ideš. Nie. Nie, ja viem, ty si mega blízko. Ty si blízko. Loďka. Počkaj. Kde si? Čaká. Počkaj, choď sa pozrieť tam. Skúsi si k vode, lebo ja som pri vode. Počkaj. Musíš skúsiť vykraftiť loďku. Tak sa papaj. Ja skúsim ísť nájsť a že si tu odparkujem loďku. Dobre, ja ťa im nájsť. Čakať. Počkaj. Dosť. Počkaj. Možno. Ja ťa vidím! Aha. Pozri sa na seba. Tam mám nickname. Nie. To som nemal robiť. Ma ideš. Ty ideš. On ide. Tak budeš musieť plávať. Prenasleduješ ma? Loďka. Cúvaj. Takže môj prvý manhunt dopadol úplne na nič. Tu ho máte, Tomík vyhral a ja sa lúčim a